A ja sa ti teraz pozriem na zubok. Nahrávajú. Vypísal. A ja som nejaké ksy. Nie. Nie, prepačte mi moju dočasnú trezvosť, ale momentálne som trezvý a indisponovaný svojimi husarskými kuskami. Koplikom medeným. Aj tým. A my ho dosím do cípľadu. Matej? Neviem, ale zobrali mi ho. Odsudzili. Však vnímaj, tak už nič nebolo. To nevadí, moja mama tam bola, keď som tam spal. Ahoj. Urobte nemi pohľad. Až to skoro poslal. Sanatórium môže ísť do piče. Pičo, najdu sa. A? Nerobme to. Prosím vás, keď toto nechceme robiť a byť trezvý, tak píme. A za čo? Ešte ho, riadca motom Vysočanov, pí a nechaj piť. Krádi bicykle ze širokého mosta. Ty si všetko, aj keď nevládeš. Ono! Ty kokos, to video, je to tu. Jozef. Ty kokot. Neboj sa. Neháď mi to tam. Ruška. Kusek. Hej, Javor. Kurva. Javorinka zelená. No, Už to vidím, ale... počkaj ešte chvíľu. Puškin tam stál. Urob malého brata. Ty máš plav v papuli červený a môj není. Nemôžem tu na tú hubu a ty oči krúpajú. A ty oči krúpajú. Ja cítim strašne dutý výraz v mojej hlave a mám papli vlas. Dutý výraz v hlave. Na hlave cvrčky a v ušach niečo. V ušach čosi. Filip, mám na hlave cvrčky a v ušach čosi. Ty kdezoje, cítim strašne dutý výraz v hlave. Je to veľmi čudný pocit, ale fakt tam nič nejde. Je tam tma, ale je to znešené. Je to znešený pocit, ale zhasli tam. Ja je to osviežujúce. Elektriku. Jedna šaťa. Ale keby bola jedna fľaša, hneď by sa tam rozsvietilo, aj generátory by nahodili. Urobte s tým prstom. Toto bolo. Urob malého zajca. To je zajíc. A ukáž, aké behá. Daj! Ale ako behá. To je s tými ušami takto. Ukáž to, jak sa chytí tie labky. Sadni. Počkaj, tými palcami, to bolo takto, ako si dal palce, a takto, ako si išiel ten opičak, a druhý bol takto, sa oprel, ten prišiel takto. Ale mne to vypadá, ako keby boli 4 palce tak najebané. Zakrúpané oči. A počúvaj, máš tam tie špary, prici?
Peter, tuším, že svrbia vajcia. Aha, ale to... Pamätáš si na ten výrok? Peter! Pochám ti na tú fotku.